A takto začína naša púť, prvé kilometre na bicykli smerom Viedeň. Toto je najvyššia budova na Slovensku a chcem vám ukázať, je skoro taká ako môj dom. Má presne 12 poschodí. 12 nie je Z toho 4 sú neobytné, lebo vyhoreli. Skoro ako dvojičky. Je ranná skorá hodina a my ideme smer Viedeň, práve sme pri Eurovej. Brava je skoro prázdna, všetci ešte spia. 6 hodín ráno. Takto nejak vypadá naša cesta. Tak zatiaľ. Ministerstvo vnútra. Čauko. Ideme po strane ceste k páni. Toto je náš spoločník, volá sa, že Huňo. Huňo stojí z tej cesty a nechce sa pohnúť. Je to s ním márne. Oh. Na tomto mieste, na moste Apollo, sa chystáme prejsť na druhú stranu rieky Dunaj, popri ktorej pôjdeme až do Rakúska, asi 20 km a tam zase prejdeme na druhú stranu a budeme pokračovať až do Viedne. Vychutnáte si túto nádhernú scenériu. Pa pa para pa. Grapa. Tak a teraz hnusných, stereotypných 170 km po takejto hnusnej hrádzi. Už sme asi 5 km za rakúskymi hranicami. Pekná krajinka tu je. A smerujeme do mesta Heimburg. Za takú polhodinku sme tam. Dáme si pauzu a premyslíme naše plány. Zatiaľ dovidenia.
A už sme v malebnom mestečku Hamburg. Just give me what I like. I'm full of freakiness, so give my cat a kiss and make me pull so we can do this. Right, you gotta lick it before we kick it. You gotta get it so we can kick it. You gotta lick it before we kick it. You gotta get it so we can kick it. Aj vodička ide dobieť. Ten most, ktorý vidíte, nás čoskoro čaká. Teraz sme pri Dunaji. Je to tu veľmi pekné, nádherné scenérie. Takto tu oddychujeme. Ale mám to zoomnuté, tak to je troška čudné. Ozvem sa vám a ďalšie video uvidíte z toho mosta. Za sebou máme už takých 10-15 km, ale Viedeň je ešte ďaleko. Hlásim sa z mostu za Hamburgom. Je to veľmi krásny most a práve sme na ňom. Tam môžete vidieť lodičku, ako sa polaví po Dunajčeku. A tým smerom je Viedeň. Predo mňou je Dement Ori. A ja už radšej sa chytím pevne oboma rukami volantu, lebo nerád by som padol do rieky Dunaj. To San Francisco, you and I, Roma, Roma,
Joe. Now it's time to start the show. And one step left, one to the right. Moving up and down in the middle of the night. Screaming out for more and more. It's fire on the dance floor. Everybody dance, dance, dance in the disco. Ruma, night, night. Ruma, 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 night. I wanna take you from Paris to San Francisco. Feel so high. Ruma, ruma, night. Do Viedne nám chýba ešte vyše 30 kilákov. Polku už máme za sebou. A teraz ideme asi 20 km po jednej kuse. Po tejto rovinke až do Viedne a potom ešte takých 15 km do centra. Zatiaľ všetko v pohode, bez defektu. Tak, hádam ani žiaden nebude a tuto Filip už zase už umrel. Tak. Čaute. Ukáž. Zatím ti to. A tak ideme krajinou a takéto mašiny rakúske nám pestrujú naše krásne chvíle. Aj toto sa dá vidieť v Rakúsku v tejto malebnej krajine. Tady je Devín. Takto sme išli do Hamburgu. Tu je most. Potom dlhá rovinka a teraz sme pri meste Eftersau a čaká nás táto dlhá rovinka. Tu už je náš cieľ. Pozrite sa, čo nás čaká. Welcome to Central Bay. Do Viedne ostali iba 23 km a Hamburg, čo bolo asi tak 10 km za hranicami, od neho sme už prešli 20 km, takže už sme v takej polovičke, cca presne, asi. A v tomto Bergu sme boli, to je hneď za hranicami, takže sme už asi tak 30 km za Slovenskom. A smerujeme odtiaľ tam. Za tým domčekom je ďalšia rovinka. Tak zatiaľ, čaute. Ako vidíte, je tu kopec rakúskych cyklistov, keďže sa už nachádzame ale iba temer pri Viedni. Dostali sme sa na kvalitnú asfaltku, kúsok pred Viedňou a už je tu veľa ľudí naokolo, takže už sme blízko. Je to nejakých 14 km do centra Viedne. Takže tie okrajové miesta už by mali byť za takých 3-4 km, si myslím. Začnú prvé provincie Viedne, prvé domy a prvé nič.
sme vo Viedni na prvej pumpe, na ktorú sme narazili, lebo sme boli hladní, smední, vysilení. Tak sme si ešte v Rakúsku je asi nejaký priebaný sviatok. Všetky obchody, Kaufland, Lidl, všetky zavreté. A musel som dať toto, dať 3 € na pumpe, ale mám aspoň klobásku z domu, s ktorou to môžem papať. Klobáska je z Budapešte a jem ju v Rakúsku. A som Slovák. Spojený. Neviem, či tam vidíte, ale je tam priehrada. Priehrada slúži na to, že keď preteká voda, tak zastaví pretekajúcu vodu a tým pomalý tok vody za priehradou a keby náhodou boli záplavy alebo takto, to môže ovplyvniť. To môže tým zaujímavé, že toto je vlastne diaľnica a pod diaľnicou medzi piliermi ako keby postavili obrovský tobogán pre cyklistov. Tobogán pre cyklistov. Asi sa inšpirovali Valánskym akvaparkom, ako tak pozerám podľa štruktúry. Ale tým vlastne všetko, ešte sa s vami skontaktujem a spojím s prostredníctvom videa na priehradnom moste ďalej si natočíme niečo o historickej časti a centre Viedne a ide vlak. Toto ste ešte nevideli. Windsurfing, alebo až to volá, spojený s lyžiarským vlekom. Ťahá vás to po vode, dokola a dokola. A ešte tuto máte niečo. Tu je priehrada na Dunaji, tam už sú viedenské domy a dobre vidno, ako zadržuje vodu a my smerujeme tam pri tie obrovské paneláky, činžáky. Would thou dance with me? Metro, das U-Bahn. Za chvíľku sa my zvezieme s metrom a tam uvidíte ďalšie videá. Dnes sa už dochádza mi pamäťovka, tak čaute z Viedne. Prichádza vlak od Žaštína. Aha, Leopoldov. Toto je, sme práve vo Viedni, ale to už určite viete. A sme na moste, ktorý ide cez Dunaj. A je tu zastávka metra, tak sa si pozrieť. Filip je prvýkrát v metre. Úplne prvýkrát v metre, ja to už bol v Prahe. A je to tu úplne týmto. Odchádza vlak, Renčína do Šaštína, v kupe sedí šky a vrah.
z Trenčína do Šaštína. Sweat, baby, sex is a Texas drought. Me and you do the kind of stuff that only Prince would sing about. So put your hands down my pants and I'll bet you feel nuts. Yes, I'm Cisco, yes, I'm Ebert, and you're getting 2 thumbs up. You've had enough of 2-hand touch. You want it rough, you're out of bounds. I want you smothered, want you covered like my Waffle House hash browns. Coming quicker than FedEx, never reaching apex. Just like Coca-Cola stock, you are inclined to make me rise an hour early, just like daylight savings time. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Do it again now. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Getting horny now. Let me be Pacific, I wanna be down in your South Seas, but I got this notion that the motion of your ocean needs small craft advisory. So if I capsize like a thighs high tide, you sunk my battleship. Please turn me on, I'm Mr. Coffee with an automatic drip. So show me yours, I'll show you mine. Till time you'll love it just like Lao, and then we'll do it style so we can both watch X-Files. Do it now. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Do it again now. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Getting horny now. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Do it again now. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Slnko už zapadá a my sa poberáme do Bratislavy. A tam vidíte lietadlo, ktoré štartovalo z viedenského letiska. Čaute. Už na ceste z Viedne do Blavy nám ostáva ešte 42 km a je okolo 7:30. Tak uvidíme, čo to dá. O 23:45 nám ide vlak, takže to musíme si pohnúť, ak to nechceme byť do rána. Už je koniec. Cingilin, lin, lin, cingi, gi, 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 cingilin, cingi, gi, zvoní zvonec. Cingilin, lin, lin, cingi, gi, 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 cingilin, cingi, gi, zvoní zvonec.